Prišiel čas na našu ďalšiu slniečkovú klasickú rozprávku. Dnes to bude príbeh, ako šlo vajce na vandrovku. Tak počúvajte, deti, a predstavujte si. Ako šlo vajce na vandrovku. Zunovalo sa vajcu na polici ležať. Urobilo kotúľ a pustilo sa do sveta. Ide, dáva pozor na skaly a jamy. O skalu by sa roztrepalo, z jamy by sa nedostalo. Ide, stretne raka. Kdeže ideš? Rečie vajce. A tyže kde? Rečie rak. Idem na vandrovku. A keď je tak, pôjdem s tebou. Boli teda dvaja. Hneď sa im išlo veselšie. Pustili sa aj do spevu. Idú, stretnú kačku. Kdeže ideš? Opýta sa vajce. A vyže kde? Opýta sa kačka. My ideme na vandrovku. A keď je tak, pôjdem ja s vami. No už boli traja. Do tretice všetko dobré. Idú, stretnú moriaka. Kdeže ideš? Rečie vajce. A vyže kde? Rečie moriak. Ideme na vandrovku. Hýbaj aj ty s nami. Dobre, pôjdem, pristal moriak. A už boli štyria. Idú, stretnú koňa. Kdeže ideš? Rečie vajce. A vyže kde? Rečie kôň. Ideme na vandrovku, hýbaj aj ty s nami. Dobre, pôjdem, pristal kôň. Už boli piati dobrí kamaráti. Idú a ešte stretnú vola. Kdeže ideš? Rečie vajce. A vy kde? Rečie vôl. Ideme na vandrovku. Malá hrba pýta viac. Poď s nami aj ty, vôl. Pôjdem, pristal vôl. Už boli šiesti. Idú, stretnú kohúta. Kdeže ideš? Rečie vajce. Babi, kde toľký? Rečie kohút. Ideme na vandrovku, poď, bude nás 7. Keď 7, tak 7, povie kohút a pridal sa k ním. Vandrovali 7 tovariši, až ich omrklo a oni v tmavej hore. Chodník sa stratil, nevedeli, čo si počať. Hore pusto, dolu pusto, kde sa tu uchýliť? A boli aj hrozne hladní. No už keď nik nevedel rady, pohlo vajce rozumom. Vyleď na smrek, povie kohútovi. Poobzeraj sa a povedz, čo uvidíš. Vyletel kohút na vysoký smrek, díva sa, obzerá, nič. No odrazu len radostne zatrepoce krídlami. Kikiriki, svetlo vidím, svetlo! A naozaj, ďaleko v tme žiari malý oblôčik. Leď v tú stranu, kde je svetlo, káže vajce. Pôjdeme za tebou. Kohút sa pustil v tú stranu, ukazuje cestu. Tovariši idú za ním ani nahotové. Na veľa putovania prišli na polianku. Na polianke stojí malá chyška. Tu povie vajce koňovi. Zabúchaj na dvere. Kôň zabúcha a z chyšky vyjde stará tetka. Čo vy tu chcete? Okríkne ich. Už aj chodte preč, len čo sa moji chlapci vrátia, zomelú vás na kašu. Zomelú, vraví vajce. Čo ťa potom? Len nám 7 tovarišom daj jesť, daj piť, daj nocľah. Ba ešte čo? Povie tetka. Ja takých skade ruka, skade noha, pozbierancom, ošklbancom nič nedám. Ale vajce rozkázalo volovi. Naber zlú tetku na rohy a zanies ju do hory. Vôl nabral zlú tetku na rohy, zaniesol do hory a zhodil do jamy. Potom sa vrátil do chyšky. Zatiaľ 6 tovariši vošli do izby,
Našli tam stôl prestretý pre 7. Na stole variva a pečiva, koľko sa komu len ráčilo. Bývali tam 7 zbojníci a práve ich tetka čakala s parádnou večerou. Ešte naši tovariši ani nezasadli k stolu a už bolo čuť taký hluk a lom, až hora prašťala. To zbojníci prichádzali. Čo tu robiť? Dobrá rada hodná groš. Vajce ju zas vedelo. Ty vyleď na žrtku, šeplo chytro kohútovi. Ty sa postav do pitvora, šeplo chytro volovi. Ty si staň v izbe za dvere, šeplo chytro koňovi. Ty vyleď na pec, šeplo chytro moriakovi. Ty sadni pod lavicu, šeplo chytro kačke. Ty zalez do kanvy, šeplo chytro rakovi. A ja? Samo si vajce povedalo. Ja sa vriem do popola. Tak sa všetci skryli, svetlo zhasli a čakali. Dojdu zbojníci k chyške a svetla v nej nevidia. Čože sa to porobilo? Vravia. Vari nám tetka nezaspala? Najvyšší z nich povie. Hneď tam zájdem. Čo je to? Len chvíľu počkajte, aby ste tie nazbíjané veci na hrbu nestrepali. A pobral sa dnu. Vojde do pitvora, tu ho vezme vôľ na rohy a bác ho cez otvorené dvere do izby. Tam hneď spoza dverí buchne ho kôň kopytom. Ej, káže skaza, počkaj, hneď ti posvietim do očú. Rečie zbojník a skočí k pahrebe, že svetlo rozsvieti. Rozhrnie pahrebu, začne fúkať, tu žeravý uhlík pripečie vajce a ono fúk, puklo a nafúklo zbojníkovi plnú tvár horúceho popola. Ako podstrelený skočí zbojník ku kanve umyť si oči a tvár. Ale ako načrie zbojník rukou, chmat, mu tam prsty do štipcov. Mykne zbojník rukou, prevrhne kanvu, urobí veľký hurt. Na ten hurt zatrepe kačka krídlami a zatakoce. Tak, tak, tak! Moriak zahrmoce na peci lopatami, kýva hlavou a zahudruje. Hudri, hudri! Kôň ešte len teraz búšil chlapa zadnými nohami do chrbta, že ten hneď vyletel do pitvora. Tam ho zas vôľ nabral na rohy a vyšmaril na dvor. K tomu kohút na žrtke sa celým hrdlom ozýva. Kikiriki, kokore! Došliapaný doráňaný zbojník doletí ako bez duše ku kamarátom. Čo sa to tam robí, kamarát náš? Opytujú sa ho ostatní zbojníci. A on ledva dých popadá a rozpráva. Je tam zle nedobre, kamaráti. Chcel som sa len na prstoch prikradnúť a oni ma sami strčili medzi seba. Ako si chcem roznietiť, aby som aspoň videl fúk. Vybúšil mi spod komína puška rovno do tváre. Siahnem rukou do kanvy, že si oči vymyjem. Tam krajčír s nožnicami šmik. Dobre mi prsty neodstrihol. Medzi lavicami tkáč rozohnal krosná. Tresol na mňa lopaty a dudral. Udri, udri. Spoza dverí vyskočil čižmár. Vybúchal ma kopytom a vysotil do pitvora. Tu šelma sedliak vzal na mňa železné vidly a vyhodil ma na dvor. Šťastie moje, že som sa nedal vyhodiť na žrtku. Tam už ako na hotovej šibenici čakal na mňa kat a volal sem s ním, sem hore. Nečakali zbojníci, kým by sa to všetko na nich vyhrnulo z chalupy. Pobrali tí nohy na plecia a hýbaj. Nechali tam všetko, aj čo kedy nazbíjali. Ale naši tovariši a 7 majstri si po tomto zážitku zasadali k stolu.
Hostina bola hotová. Jedli, pili, hodovali a pod strechou nocovali. Len vajce sa necítilo dobre. Nechcelo sa mu už ďalej a tak na druhý deň bolo po vandrovačke. Slovenská ľudová rozprávka.